Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko a v tomto videu vám chcem ukázať najnovšiu akčnú kameru GoPro Hero 12. Jej cena je 449 eur, treba si to samozrejme premyslieť. V prípade, že máte predplatné na GoPro.com, potom je cena pre vás ďaleko výhodnejšia. V tomto videu vám poviem moje reálne skúsenosti s touto kamerou, či sa oplatí v porovnaní s najbližšou konkurenciou DJI Osmo Action 4. Jednoducho, toto video je o tom, ktorú kameru si naozaj vybrať, ak chcete akčnú kameru. Začíname! Táto kamera teda prichádza od lídra na trhu v oblasti akčných kamier. Bola predstavená rok potom ako predchádzajúca verzia. To hlavné vylepšenie je dlhšia výdrž na batériu, takisto lepší obraz, HDR podpora, rovnako spolupráca s mobilnou aplikáciou a jednoducho také kozmetické vylepšenia. Čakali sme na to, že táto kamera bude obsahovať jednopalcový snímač. Nič také sa nestalo. V tomto prípade je teda snímač veľkosnímača 1/1,9 palca, tak ako v predchádzajúcom prípade. Rozlíšenie 27 megapixelov, čo je celkom fajn. A v skutočnosti počas dňa vám táto kamera poskytne veľmi dobrý obraz. V podstate tak dobrý, ako keby ste to robili s nejakou Sony bezzrkadlovkou. Takže veľmi dobrý. Veľmi významné vylepšenie je tejto spodnej časti. GoPro konečne prišlo na to, že neexistujú len GoPro pripájače, ale takisto aj na klasický podstavec sa to dá namontovať bez toho, aby ste mali nejaký adaptér, takže máte dve možnosti. Jednak GoPro verziu a jednak klasické postavenie na nejaký statív alebo na niečo podobné. Toto pokojne mohlo byť pred rokom. Na AliExpresse takéto adaptéry sa dajú kúpiť veľmi jednoducho. V minulosti ja som mal dosť problémov s kamerou GoPro Hero 10 s tým, že keď som ju nabíjal, tak sa veľmi výrazne zahrievala, začalo svietiť a nepretržite svietilo LED svetlo červené a nikdy sa nevedelo, ako keby ukončiť nahrávanie. Toto v tomto prípade nenastáva, rovnako ďalšie problémy, ktoré som mal v predchádzajúcej verzii, tak tu nie sú. Vylepšený software a takisto sa zmenil aj ten ovládací software tej zadnej časti. Teraz je to také jednoduchšie na použitie, intuitívnejšie. Jednoducho v GoPro prišli na to, že treba urobiť veci normálne, reálne. Máme zadný dotykový displej a takisto aj predný displej. Ten ovšem, na rozdiel od konkurencie od DJI, nie je dotykový. Takže klasika. Len klasické zobrazovanie. Musím povedať, že GoPro Hero 12 je relatívne ľahká a malá kamera. Je plne vodeodolná, to znamená, že nepotrebujete žiadne nejaké púzdro na to, aby ste sa ponorili pod vodu a realizovali zábery s touto kamerou. To funguje dobre. Vylepšenie je z hľadiska najvyššieho rozlíšenia. V tomto prípade najvyššie rozlíšenie je 5,3K 60 fps, čo je super. Môžete takisto robiť 8-násobné spomalenie, slow motion videa a to potom vyzerá naozaj veľmi dobre. Dizajn tejto kamery ostal rovnaký ako v predchádzajúcom prípade, to znamená, bude vám pasovať všetko príslušenstvo z predchádzajúceho modelu. Ja tu mám Media Mod, to je príslušenstvo asi najlepšie, ktoré vyrobilo zatiaľ GoPro, pretože umožňuje pripojiť 3,5 mm jack a potom pripojiť externý mikrofón, tak aby ste mali veľmi dobrý zvuk. Z môjho pohľadu zvuk je dôležitejší ako obraz, pretože nikto nechce počúvať nejaké praskajúce zvuky a nezrozumiteľnú reč. Každý si chce vypočuť dobrý zvuk a obraz sa dá vždycky nejako vylepšiť, vyfarbiť, zlepšiť zvuk takmer nikdy. Toto teda funguje, takže rovnaké rozmery, rovnaké pripojenie, všetko máme. Všetko to, čo platilo pre GoPro 11, 10, sa dá použiť aj v prípade 12. Ovládanie teda tradičné, to znamená, tu mám vypínacie tlačidlo, sú tu aj nejaké zvuky na to, aby som vedel, že čo sa deje. Zapínacie tlačidlo, to umožňuje potom na dlhšie potlačenie okamžite spustiť nahrávanie, do 2-3 sekúnd spustiť nahrávanie a nahrať a potom zase ukončiť.
pod takýmito otváracími dvierkami je potom batéria. Batéria má kapacitu 1720 mAh. Už sa dodáva len takáto biela, takzvaná Enduro batéria, a tá umožňuje potom až 70 minút nahrávania. Čo je naozaj dosť veľa, pretože v predchádzajúcom prípade to bolo tak nejakých 40 minút, čo bolo proste málo. Tých 70 minút platí vtedy, keď nahrávam v 5,3 rozlíšení, 5,3K rozlíšení, a rovnako keď mám nastavenú stabilizáciu Hyper Smooth 6. Tá je ináč veľmi dobrá. Rovnako máme aj prepojenie na mobilnú aplikáciu, a to chcem povedať, je veľmi dobré. Vo novom máte možnosť aj vidieť náhľad toho, čo práve nahrávate, aj v mobilnej aplikácii. To predtým neplatilo. Videli ste len to, že ste namierili tú kameru a povedali ste, že kde budete robiť zábery, a potom, keď ste spustili nahrávanie, tak ste nevideli na mobile nič. Teraz vidíte a je to veľmi dobré. Vtedy je kamera prepojená jednak cez Bluetooth, ale takisto aj cez Wi-Fi. Stále sa zahrieva táto kamera, ale nie až tak veľmi ako v predchádzajúcom prípade. Ono je to daň za tú vodeodolnosť. Ak je niečo vodeodolné, tak je pomerne problematické to uchladiť, ale v tomto prípade je to zlepšené napríklad v tom smere, že GoPro Hero 12 už neobsahuje vo vnútri v sebe GPS snímač. Inými slovami, zbavili sa komponentu a preto je výdrž na batériu dlhšia a takisto aj sa nezahrieva. Jednoduché riešenie. GPS snímač potom môže byť napríklad v diaľkovom ovládaní, ktoré máte k dispozícii pre túto kameru. Použitý procesor sa nazýva GP2 a nejaká radikálna zmena voči predchádzajúcej verzii tu nie je. Maximálne rozlíšenie fotografií je 27 megapixelov. Rýchle deje môžete snímať v 4K s rýchlosťou až 120 snímok za sekundu pre štvornásobné spomalenie obrazu, čo je celkom fajn. Zvuk sa nahráva v tejto prednej časti, je tam zabudovaný mikrofón. Je celkom dobrý, ale ak fúka vietor, tak to naozaj počujete. Potom máte možnosť použiť bezdrôtové pripojenie pomocou media modu, ale takisto existuje aj bezdrôtové pripojenie pomocou zapojenia slúchadiel Apple AirPods alebo ďalšie modely s podporou Bluetooth pripojenia. Ja osobne som to skúšal a musím povedať, funguje to, ale ten vytvorený hlas je taký niecelkom kvalitný. Teraz nahrávam zvuk pomocou mikrofónov, ktoré mám v slúchadlách Philips. Takže takéto niečo sa dá zrealizovať, ale úroveň externého mikrofónu, profesionálneho, to samozrejme nie je. Asi to nebudem používať, pretože je taký plechový. Chcel by som taký skutočný, hutný zvuk, ako sa robí pomocou externého mikrofónu. Keď použijem MediaMod plus externý mikrofón, ktorý to funguje naplno, a vtedy z tejto akčnej kamery sa v podstate stáva vlogovacia kamera. Čo je super. No a ideme na to, ktorú si vlastne vybrať, túto akčnú kameru. Najbližší konkurent v tomto prípade je akčná kamera DJI Osmo Action 4. Treba povedať, že toto sú veľmi podobné kamery, ktoré takisto aj vychádzajú v podobnom čase a majú dosť podobné ceny. GoPro Hero 12 má z môjho pohľadu lepší obraz, vtedy keď použijete HDR a natáčate za svetlého dňa. Vtedy sú tie zábery naozaj veľmi dobré a farby sú pekné, verné. Veľmi sa mi to páči. Ak máte MediaMod, urobíte aj veľmi dobrý zvuk. Ak máte predplatné na GoPro, tak sa jednoducho dostanete aj k veľmi dobrej cene a môže to byť dôvod, prečo si vybrať zrovna túto kameru. Z môjho pohľadu je ale víťazom DJI Osmo 4, ktorý jasne víťazí v prípade zhoršeného svetla. Ja zvyknem natáčať moje videá aj večer, ukazujem vám napríklad, ako je to so svietením auta a takisto aj nejaké nočné zábery, aby ste videli, ako je to jednoducho s testovaním vecí v noci, a DJI Osmo Action 4 si poradí s nocou oveľa lepšie. V obraze je menej šumu, jednoducho je viacej taký kompaktnejší, krajší. Páči sa mi v prípade DJI Osmo Action 4 aj veľmi krátka doba nabíjania batérie. To tu nie je, tu budete dlho nabíjať batérie. Obe kamery dokážu realizovať aj vertikálne video. Myslím si, že natáčanie vertikálneho videa pre sociálne siete je v prípade GoPro Hero 12 horšie, ako je to v prípade DJI Osmo Action 4, pretože máte stále v prípade GoPro postavenie horizontálne, ale vidíte vertikálny obraz, inými slovami, po stranách máte čierny obraz. DJI Action
4 má jednoducho ten obraz tak, že to máte celú kameru postavenú vertikálne a vidíte na displeji presne to, čo budete vidieť aj na sociálnych sieťach. Dobre, takže môj favorit je jasný. Pre môj prípad je ako akčná kamera lepšia DJI Osmo Action 4. Je to kamera, ktorá umožňuje veľmi dobré pripojenie na zvuk, takisto aj je taká kompaktnejšia. To ovládanie sa mi dá ešte o niečo lepšie, ako je to v prípade vylepšeného ovládania, v prípade GoPro Hero 12. A rovnako chcem, aby som zaznamenával kvalitný obraz aj v noci. A preto DJI Action Osmo 4. GoPro Hero 12 je dobré riešenie vtedy, keď väčšina vašich záberov bude realizovaná cez deň, chcete skvelé farby, rovnako máte celý ekosystém už od GoPro a takisto máte predplatné. Vtedy sa vám to naozaj oplatí. Kameru GoPro Hero 12 mám zapožičanú od spoločnosti extreme.sk, rovnako tam som mal ináč zapožičanú aj kameru DJI Osmo Action 4. Ešte raz opakujem, cena pre koncového používateľa v prípade nákupu v kamennej predajni je 449 eur. Dobrá kamera, ale konkurencia je ešte lepšia. To je všetko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like. A rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia.